Zdravím vás tu Anticraft, nového videa z hry Minecraft. Dneska si ukážeme, ako treba letiť s Elytrou. Pripravíme si Anvil, Mending jednotku, Unbreaking 3, Elytru a taktiež aj nejaké raketky. Takže ideme na to. Dáme Elytru, najprv dáme Unbreaking 3, potom Mending jednotku a hotovú máme Elytru. Keď na to nedáte tieto dve veci, tak sa vám tá Elytra rýchlejšie rozbije. Prepneme si do survivalu, do prežitia, aby sme vedeli lietať. Tak, nasadili sme si Elytru, rozbehnite sa na plné pecky a potom dvakrát s týmto skočíte. Takto. A už lietate, takže ideme na to. Ide a ja už letím. Iba takto a netreba dávať veľmi často tie raketky, bo tak potom rýchlejšie sa vám rozbije Elytra, tak nie je ani dobré, lebo potom tak rýchlejšie sa vám aj vypršajú tie raketky, takže tak. A už potom letíte ako chcete a ukážeme si dneska aj najbezpečnejšie prístav, takže nedáte si raketky a dajte si na čistú ruku a iba takto sa točíte. Iba sa točíte. Keď nie, tak iba naberete rýchlosť a už ste na zemi, bezpečne pristali. A takto tiež si ukážeme, ako takto treba letieť, keď sa mi to podarí. Áno, podarilo, ale nevyletel som, nevadí. Takže na toto video bude všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Dovidenia, čaute.